povedať určite. Moja dcerka sa volá Lala, narodila sa 28.9.2009. No, narodila sa nám ako zdravé dievčatko, bola veľmi šikovná. Zrazu sme zbadali na nej, že nezdvíha hlavičku, nezdvíha ručičky, prestala kopať s nožičkami. Išli sme s ňou lekárovi, on nás poslal ďalej do Bratislavy, na Kramáre, na neurológiu. Tam jej spravili všelijaké vyšetrenie, nakoniec sme spravili genetické testy, kde sa zistilo, že má svalovú atrofiu. Lekári nám oznámili, že je to nevyliečiteľná choroba a že sa nám v živote nepostaví na nožičky a nebude môcť ani chodiť. Bolo to niečo strašné pre nás, nevedeli sme čo ďalej. Hľadali sme všelijaké riešenia. Začali sme s ňou chodiť cvičiť najprv do Bratislavy a potom neskôr do Dunajskej Lužnej, kde s ňou chodíme aj dodnes. Chodím s ňou tam raz týždenne, chodíme tam aj na pobyty, čo sme tam už absolvovali 5 krát. Začali sme chodiť do Maďarska, do Deru, kde chodíme 3 krát týždenne, tam nám robia reflexnú masáž. Chceli by sme sa dostať aj do Adely centra, do Piešťan, čo je finančne dosť náročné, vychádza nám to okolo 3500 eur. Ja verím tomu, že sú aj teraz dobrí ľudia, ktorí nám pomôžu, aby sme dosiahli iba to najlepšie. Mala potrebuje ten pohyb, potrebujeme s ňou veľa cvičiť. Doteraz nám veľa pomáhala aj naša rodina, aj známi, čo im veľmi pekne za to ďakujem. Bez nich by som to asi nevedela ani predstaviť, že aké by to bolo. Moja malá doteraz dosiahla s tým cvičením to, že už sama sedí, začala kopať aj s nožičkami, nie silno, ale predsa. Začala aj s rukami, už sa vie pekne aj sama pohrať. Už keď má aj dobrú náladu a keď sa jej chce, tak sa aj sama napapá. Ona je veľmi šikovná. Ona keď chce, tak vie dosiahnuť toho veľa.